veď je medzinárodná študentská a politická organizácia bez rozdielu náboženstva a neviem čoho všetkého. Skrátka je Board of European Students of Technology, takže Európska rada študentov technických škôl. Existuje na najlepších európskych univerzitách, momentálne asi 80. V podstate vo väčšine štátov Európy. Poskytuje študentom, lebo je to organizácia pre študentov, možnosť sa doplnkovo vzdelávať a spoznávať Európu, aj kultúru a krajinu. Takto bez ponúka niečo, čo neponúkajú ostatné organizácie. To je to kurzy, kde sa aj človek niečo naučí. Zároveň je s tým cestovanie a zároveň je s tým získanie kopec vedomostí aj k tej profesijnej stránke. Takže si myslím, že to spája úplne všetko, čo ostatné organizácie môžu ponúknuť. Priateľstvo, cestovanie a učenie. Adaptability, willingness to travel and willingness to learn other cultures. Váži a přátelé. Complementary education, fun, traveling. I can say it already in one word, it's awesome. Travel, discover and learn. Strašne super organizácia. Sú to 3 slova. Bulgaria, Italy, Zagreb, Spain, Croatia, Sofia, Estonia, France, Slovensko, Italy, Latvia, Ljubljana, Holandsko, Lithuania, Bucharest, France, Portugal, Poland, Austria, Bulharsko, Estonia, Louvain-la-Neuve, Czech Republic, Slovenia, Serbia, Česku, Croatia, Slovakia, Budapest, Romania, Portugalsko, Latvia, Taliansko. Snažím sa o to, aby bolo tých krajín čoraz viac a viac. Best experience, actually I think there are two of them. One of them was my first best event. It was summer course in Maribor. I was newbie and of course they show me how best looks and blah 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 and stuff, and it was amazing. And the second one was GA in Tallinn, general meeting. I have also third one, it's also Be Proud in Barcelona. of course, regional meeting in Slovakia. It was my first one. Najlepšia? Tak asi najlepšia bola tá prvá. Tá, kde som došiel a vôbec nič som nevedel, že čo je best. Na kultúrnej výmene vo Švédsku nevedel som ešte riadne po anglicky. Začal som sa tak riadne rozprávať až večer pri tom spoločenskom posedení. A nie, to bolo najzaujímavejšie, lebo som bol v úplne cudzej krajine, predtým som nikde nebol moc. Sú super ľuďmi, aj tí, ktorí nás hostili, aj tí, s ktorými som bol a ktorých som na začiatku nepoznal, lebo ja som sa tam dostal tak náhodou. No a to je také najväčšie zážitky. To boli. Cestovali sme vlakom krížom cez Polsko. Potom trajektom. Dobre to bolo. I think it was an event called IPF, International Project Forum, because we worked quite hard for that, but we had really a lot of fun. Well, I would say the best one is always the first one. So maybe Trump in Spain, but then every experience is a new one for me, so every experience is the best experience. Po mojich skúsenostiach niekoľkoročných si už nedokážem predstaviť svůj život bez týchto ľudí. Protože nic jiného takového v životě nezažijete. A bude to historka, kterou to, co zažijete bez tu, bude to, co budete vyprávět dětem. Well, even though it's work, you should always not forget to have fun, because that's all about best. And of course you work there and it's cool to work, but yeah, work hard, party hard.
I think all of you should join BEST because it's something really special, it's something awesome. And if you don't join, you will miss a lot. I mean, you will never know, you will never have such fun as we have here. So many friends around Europe, cheap travels. I mean, everything is great, perfect.